Lucia Nosko je naozaj študovaná zvukoterapeutka. Pozrite sa, to, ja už som vyzdravel pri pohľade na vás. Niektorí odpadávajú. A ľudská, naozaj nás zaujíma, že ako tá miska vyzerá, ako to celé prebieha, lebo niekto ani netuší, čo je to. To je sveta pravda, sú krásne, ja ich položím sem na stôl, prinesla som vám zo pár ich ukázať. Viete, aby to nevydalo hrozný zvuk, že sa zlaknete všetci. Lebo ono to vydáva rôzne zvuky. Medzi tým sa budem pýtať, zvukoterapia znamená zvuk z týchto misiek. Žiadna reprodukovaná hudba. Žiadna reprodukovaná hudba, môžu to byť akékoľvek iné rezonančné nástroje, ktoré taktiež používam. Takže ale... je to trošku aj spirituálna záležitosť? Ako keby... Áno, aj. Ale môžeš aj variť tým pri tom. Mnohí to volajú hrnce. No dobré, poďte na terapiu. Predvedte nám to, že ako... Možno si skúste zavrieť oči. Ja viem, že ste zvedaví, ale veľmi príjemné to je, keď si zavrieš oči. My keď zavrieme oči, hneď hádame tajného hostia. Aha, dobre, tak nechajte si otvorené. Čo sa deje s telom pri tomto? Nastáva tam chemický proces, prechádzame chemickým procesom harmonizácie, to znamená, že naše bunky sa začnú správať harmonicky. Uh-huh. A ono to vyzerá asi tak, že keby ste si dali pod mikroskop krvný obraz pred terapiou a po terapii, tak je tam obrovský rozdiel. Vážne to takto pomáha? Áno, áno. Už po niekoľkých minútach sa nám mení krvný obraz. Vy ste pri svojich klientoch videli evidentné, že to nie je iba forma oddychu. Ani žiadne placebo. No my, že hmatateľné a viditeľné výsledky? Áno. Napríklad. Napríklad vyzerajú úplne inak po terapii. Majú úplne inak rozžiarenú pleť, veselší oči. Výraz tváre. Nemusí byť len veselší, ale vidno to na tom, že odídu kruhy spod očí. Pleť je úplne vyhladená a oči sú také otvorené a dokonca sa vybielia bielka pri tom, pretože pokiaľ sme veľmi unavení a cítime sa nie dobre, tak sa to odráža aj na našom fyzickom tele. Lieči to aj choroby? Áno, aj. A treba vedieť, že v akom poradí treba hrať, že nechce mať kruhy pod očami. Zahrajte mi, prosím, trošku. Je to taká intuitívna, samozrejme, záležitosť. Vám by stačili tieto napríklad. Som taký viac v pohode. Páčim sa vám už teraz. Áno, áno, dobre, rozhodne. Buchnite na tú veľkú a neodídete. Uvidíte. Podľa mňa si zanilovaná. No tak buchnem ja.